nový update. Takže si tu postavám ten dom. Nejaký premium. No nechcem premium. Tento. Tak vám idem ukázať z tohto baráku tajné secrety. Neviem, či tu budú. A garáž tu majú. Veľmi moderné to je. Veľmi moderné. Dobre, tak ja skúsim ísť dovnútra svojim autom. Dobre, mám auto. Idem do ňoho. Docela komplikované. Otvorím si garáž. Docela veľká proti niekedy. Alebo menšia. No, taká je predtým vždycky. No, máme tu nejakú kuchyňu. Veľmi peknú, modernú. Počkaj, sa pozriem na terasu. My tu máme grill. Nejaký stolík na grill, takže toto sme tu predtým nemali. Tuto bazén máš za nejaký Game Pass. Asi premium. Tuto máme takúto peknú obývačku. Máme tu veľmi veľkú telku. Čo tu ešte máme? Potom, hore sa pozrieme potom. Wow, toto je fakt pekné, ale docela veľké. Skúsim ísť teda ďalej. Tu je nejaký výťah, ja skúsim ísť teda hore. Ja som si myslel, že to bude taký priestor, že toto bude nejaký priestor, nejaká izba, ale nevadí. A my tu máme, už chápem kvôli čomu, my tu máme rovno z obývačky pohľad na hviezdy a na nočnú oblohu. No táto izba je docela fakt veľká. Počkaj, to daj tak primitívne ten trezor. To si robíš srandu, to by môžem hodnotiť 0 z 10. Tak primitívne dali ten trezor. Dobre, izba. Ale mne sa na tomto páči, že to sú tie pekné výhľady. Počkať, pozriem sa na balkón. Tak dobre, som na balkóne. Wow, to čo je? To musí byť riadne zaujímavé. Dobre, teraz sa musím vrátiť naspäť, ale to ťažko sa tam ide. Dobre, tuto máme nejakú knihovňu. Wow, tu si môžeme mať, namiesto knihovni tu dali počítač. Tuto máme nejaké, to som dobrý jump dal. Teraz sa idem vrátiť. A tak toto nejako vyzerá, ľudia. Moderné všetko. Ja by som chcel vedieť, čo na streche. Počkaj, pozriem sa. Nič tam nejaké zaujímavé nie je. Počkať. To je tá strecha. Vidíte, že tu je tá strecha. A mne sa ako keby zdá, že by tu mohla byť nejaká tajný secret. A čo tuto, že by tu bol nejaký priestor? Lebo niekedy, keď nie je na Brookhavene ten secret tak potom musí byť nikde inde ten secret. Takže ja sa skúsim sem prebagnúť. Tak. Ešte raz. Ja som sa kde dostal? Počkať, skúsim to zmeniť avatar, či by som sa nejako vedel prebagnúť len tam. Dobre, som teraz najmenší a nedostane sa tady auto. Ale počkaj, keby som sa pozeral sem, že by som to dodal napríklad niekde tam, tak tu je nejaký čierny priestor, takže ja sa teraz skúsim dostať. Nejako to mi nejde. Dobre, teraz skúsim ísť to vyjumpovať tady auto. Ani to nejde. Počkať, čo? No som riadne sklamaný z toho Brookhaven, že postaví takýto baraj, vôbec ho dali sem. Lebo toto je fakt hrozné. Ako to má hodnotiť tak 5 z 10, maximálne dobre, že to je barák. Ale garáž tu dali, čo je super. Alebo že by bolo niečo aj tuto. A toto musím prehliadnúť, lebo to nevyzerá moc nádejne, že by tu niečo bolo. Možno keby to bol nejaký secret, to by som sa potom pozrel na to.
To by bolo fakt zaujímavé. No a žiadny tu fakt nevidím. Maximálne, že by tuto bolo niečo. Alebo tuto niečo by som našiel. Ja si musím zväčšiť veľkosť. Teraz sa mi ľahko budú otvárať dvere, že by bolo niečo tuto. Mi tu nezdá, že predtým to bolo na 2, že 2 a teraz sú až 3. Asi veľa domov potom. No počkaj, to čo? To čo je? Videli ste niekde niečo takéto? Toto je dom alebo niečo iné? No to čo je? Podložka? Nebo náhodou toto za Game Pass? A prečo sa mi tu neobjavuje Game Pass ani nič? A prečo to je úplne inak nazvané? A to čo je? Čo? Veď sa pozrite na toto ľudia, chápeť? Ale podložku si kúpiť? Je to normálne? Je to normálne? I don't understand this. To sa musím fakt lievnúť, či to je fakt pravda. Ja sa pozriem, či tu je nejaký iný barák, či vôbec ono to mi stále tá podložka. Ja tomu nechápem, veď sa pozrite na to. Napríklad tento barák, keď budeš dlho kopať, tak sa prekopeš do secretu, ale tuto nič. Prečo? Odpoveď je jednoduchá. Neviem. No. Nie. Proste neviem, áno. Neviem, ako sa to robí. Neviem prečo ten trezor je tak. Nechápem prečo ten trezor dali niekde, kde je úplne viditeľný. Nechápem. Takže to robili iba vtedy, keď ešte boli staré trezory a staré tie budovy a domy, ale inak nič. Teraz tie novšie už robia prepracovanejšie, tam máš už secret dole a ostatné, takže ja vôbec nechápem, prečo tam nedali to. Nevedel som, že viem ruinovať. Ale to je proste nemožné. Ako to môže byť možné, že ten trezor je niekde úplne blbo? A ľudia radšej napíšte do komentárov, kde je tam tajný secret kvôli tomu, lebo ja som ho nenašiel a vy budete väčší gouti, keď ho nájdete namiesto mňa. Takže dajte like a odber a skúsim experiment s kvantovým efektom. To je tedy, keď niečo bude levitovať. Môžete to skúsiť aj na ľuďoch, ale neodporúčam.